Moje meno je Natália Toporková. Tak zapojila som sa do špeciálnej kategórie a išlo teda o darček zamestnancom k príležitosti 30. výročia pôsobenia BAT v Česku. Tak som sa teda snažila hlavne reagovať na tú históriu tých 30 rokov a element vlastne dymu mi prišiel ako taký najvystižnejší. A tiež sa mi páči, že je vlastne ten dym využitý v tom pozitívnom svetle, teda tá druhorada funkcia je zvlhčenie vzduchu, okrem teda aromadifuzéru, vôni, čiže tak. A tiež som sa veľmi inšpirovala logom, identitou značky Velo, keďže som chcela sa tiež priamo odvolať na ten využitý materiál recyklovaný, ktorý sa používal, aby to malo nejakú peknú asociáciu na to, keďže je to dominantný prvok. Tie vône potom esenciálnych olejov by priamo asociovali na tie príchute sáčkov.